Vyvrcholením adventu je štedrý večer, ktorý je akýmsi prechodom od adventu k Vianociam. Veriaci sa stretávajú na polnočnej omši, nakoľko sa Ježiš podľa Lukáša narodil v noci. Na štedrý večer býva na službách Božích najhojnejšia účasť. Takmer v žiadnej domácnosti, ale aj chrámoch a verejných miestnostiach nechýba vianočný stromček a Betlehem. Štedrý večer je v evanjelickej cirkvi významný sviatok. Na štedrý deň do našich kostolov chodí najviac ľudí. Prídu sem mnohí a my sa veľmi tešíme, že naše dvere môžu byť otvorené pre všetkých, ktorí toto miesto vyhľadávajú. Úplne ináč tomu už bolo v čase, na ktorú spomíname. Keď Jozef s Máriou prišli do Betlehema, aby sa dali zapísať pri sčítaní ľudu, hľadali voľné miesto v ubytovni, kde by sa mohli ubytovať. No poznáme vianočný príbeh, ktorý hovorí, že nenašli miesto v žiadnej ubytovni. A tak sa Pán Ježiš narodil a Mária ho zavinula do plienok a položila v jasliach. Keď prišla plnosť času a Boh poslal svojho syna, ľudia neboli ochotní otvoriť dvere svojho domu, možno aj svojho srdca, aby prijali Jozefa, Máriu a Pána Ježiša. Ja som veľmi šťastná, že na štedrý deň náš kostol môže mať otvorené dvere. Že sú sem pozvaní a prijatí všetci, ktorí túžia stretnúť sa s Pánom Ježišom Kristom, osláviť jeho narodenie do tohto sveta. A tak, milí televízni diváci, milé sestry, milí bratia, prajem každému jednému z nás, aby v tento dnešný štedrý večer v plnosti času sme mali svoje srdce otvorené pre príchod Božieho Syna. Keď sa Pán Ježiš narodí v našom srdci, keď je v ňom preňho dosť miesta. Slávenie Vianoc stanovili kresťania v 4. storočí na deň zimného slnovratu, aby vytvorili protiváhu pohanským oslavám. Cirkev postupne pretransformovala pohanské tradície na kresťanský sviatok. Starí Slovania slávili tieto dni ako zrod nového života, keď sa príroda pod snehom už pripravuje na jarný rozkvet. Kresťanstvo dalo vianočným dňom nový zmysel. Narodenie Krista symbolizuje nový život pre človeka, pretože vďaka jeho príchodu na svet, smrti a zmrtvých staniu môže byť každý spasený a dosiahnuť večný život. Cirkev do slávenia Vianoc vložila celkom iné posolstvo. Ich hlavným zmyslom je radosť zo spásy, ktorú ľudstvu poslal Boh vo svojom synovi, čím obdaroval všetkých ľudí. Preto vznikol aj zvyk dávať si pod stromček darčeky. Drahí televízni diváci, štedrý deň je to moment adventu, ktorý nie celkom zapadá do tej duchovnej prípravy. Nie, že by tam nepasoval, ale skôr my ľudia sme si to postavili, že musíme stihnúť cez deň všetko potrebné, aby sme mohli ako rodina, ako spoločenstvo osláviť tú veľkú udalosť. Teda chlapi, už máte zabitého kapra, dúfam, ženy ozdobený stromček. Sú to súčasti, ktoré sú veľmi dôležité pre nás, lebo tá atmosféra, ona dotvára aj to vnútorné prežívanie. Tak nebojme sa dnes vstúpiť do tých príprav, aby sme aj tým vonkajším prejavom tej slávnosti dokázali preniknúť do hĺbky toho, čo sa má stať. A tie ľudové tradície a aj tá ľudová zbožnosť, ktorú prežívame v rodinách, nech nás vedie k tej hĺbke toho tajomstva, ktoré očakávame a ktoré sa naplní zajtra. Tak veľa snahy do príprav a pekný štedrý deň vám prajem.